Titul Spravodlivý medzi národmi je prejavom vďaky v mene celého židovského národa. Sme nesmierne radi, že dnes môžeme oceniť ďalších 17 spravodlivých medzi národmi a že na Slovensku ich už máme takmer 540. Manželia Lichý neskrývali iba bratov Kesslerových. Vo svojom dome skrývali aj sesternicu Anny Lauferovej a Alžbetu Savinskú, jej 5-ročného syna Arieho a ďalšiu ženu menom Štefánia Berkovicová. Týmto odvážnym skutkom sa Štefan a jeho rodina vystavili nebezpečenstvu, že ich niekto udá za ukrývanie Židov. Ešte väčšiu hrozbu predstavoval ich sused, nemecký major známy svojou nenávisťou voči Židom a jeho synovia, ktorí patrili k Hitlerjugend. Ja som mal vtedy 14 rokov. Čo som ja tomu rozumel, čo sa fakticky deje. Ja som skutočne, a ešte tie začiatky, jak boli, nikto nevedel, že kam tí ľudia idú. Keď som mal voľno zo školy, teda a v tom čase som mi vždycky niečo doniesol dolu, alebo odniesol, výkali a tak ďalej. Aby to nebolo také nápadné, tak ja som si doniesol z lodenice do tej pivnice kajak a ten kajak som kvázi ako opravil. V pivnici svojho domu teda začal Ján Truska so synom Františkom a 2 židovskými mužmi kopať veľký bunker. Po 2 týždňoch práce bunker dokončili a vybetónovali. Mal malý otvor a na jeho zakrytie sa používali sudy. Gardisti neustále prehľadávali Truskových dom, ale nikdy nikoho nenašli. Viete, bolo to ťažké. Bolo to ťažké, pretože gardisti a SS-áci behali a hľadali ľudí. Najhoršie, viete, že boli naši ľudia, že udávali. Manželia Urbanovci srdečne prijali bratov Kurcovcov, keď sa prišli premrznutí dohodnúť na ukrývanie ich rodín. Počas prvých mesiacov sa všetci skrývali v tajných pivničných priestoroch pod obývacou izbou Urbanovcov, vykopaných pre tento účel. Priestory boli vlhké a také nízke, že sa v nich nedalo postaviť. Skrývajúce sa rodiny museli byť veľmi opatrné, pretože počas postupu východného frontu bola oblasť Salaš zastávkou pre fašistov a často sa tam zdržali aj niekoľko dní. No keď sme išli za nimi, lebo to bola zima, v zime sneh, tak išli sme za nimi, tam sa pri bunkeri, no ako otec išiel s nami, on tam zapískal,